Finalista číslo 2. Lipa na dvore starej fary. Prastará lipa rastie na dvore starej fary, stojí na križovatke šiestich ciest a toku Zubrovica v strede obce Telgárd. Je viditeľná z každého miesta v dedine, pretože vysoko prečnieva nad strechami domov. Vysadená bola pravdepodobne ešte pred výstavbou grécko-katolíckeho chrámu Najsvätejšej Trojice okolo roku 1750. Počas druhej svetovej vojny boli v okolí Telgártu intenzívne boje, čo malo za následok vypálenie obce. Je zaujímavé, že požiaru podľahol celý vyšný koniec dediny, no oheň sa symbolicky zastavil oproti starej fare so starou lipou a celý nižný koniec zostal zachovaný.